Prvá nominácia. Patrónom koho je svätý Hubert? Neviem, naozaj to neviem, lebo ináč by som vám povedala. Ja mám veľké IQ ináč. Ja všetko viem, ja mám 250 na 50 tlak. Druhá nominácia. Aké štátne vyznamenanie udelil prezident Ivan Gašparovič Wolfgangovi Amadeovi Mozartovi? No, Gašparoviča, toho ja nepoznám ani. Nepoznáte Gašparoviča? Ne, Kto je Gašparovič, Ivan Gašparovič? to ja ani nevím. Či je to náš prezident, alebo toto je. Kto to je? Je? Ja sa vás pýtam. Ja neviem, či je to náš prezident, alebo co. Ale tuším, že vraj je. To slovenský prezident, on je Gašparovič. No a tento Gašparovič udelil Mozartovi vyznamenanie. Aké? Čo ja vím? Čo mu udelil? Hákový kríž? Nemecký. Čiže by. Tretia nominácia. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adély Ostrolúckej? Fučík. Adela Ostrovská, to bola... Ostrovúcka, to bola veľká pani, nie? Ostrovúcka. Bola. Adélka Ostrolúcka. To Fučík? Počkaj, nie, Fučík, nie, určite nie Fučík. To bolo v ktorom storočí? 19. tiež? Tak to bol oný, ten Ľudovít IV. 4., 5. a tak postupne, ako napríklad Čarkezi, prezident. To je naša rodina. Podľa mňa sme Čarkezi, takže možno, že sme rodina, neviem. Štvrtá nominácia. Kto to bol Sherlock Holmes? Jaký? Kto to bol Sherlock Holmes? Sherlock Holmes? Sherlock Holmes. Nejaký kocúr. Áno. Viete, odkiaľ je kocúr? A čo to mohol byť len kocúr? Piatá nominácia. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostrolúckej? Adela? Adela, bože, ja som to vedel, teraz som to zavedol. Adela Barašová, ale oni, bez deda. Bez deda asi, ja? No. Šiestá nominácia. Aké služobné číslo má James Bond? James Bond? 333. Aké práve také číslo má James Bond? 3 trojky má, šťastné číslo. A to vieš odkiaľ, že 3 trojky? Odkiaľ to vím? Som to videl v televízii. 3 trojky má, no. James Bond. 333. Jak čo má tá baba v televízori, volaj mi 333 a on má 333. To je tiež ten James Bond. Siedma nominácia. Aké bolo heslo troch mušketierov? Utekajme, kým nás nechytá.